zabezpečeniu výroby elektrickej energie je potrebná turbína, generátor a statická budiaca súprava. Tým, že sme v roku 1997 uviedli toto zariadenie do prevádzky, nastal čas, kedy je na hranici životnosti aj statická budiaca súprava, ktorú bolo potrebné rekonštruovať. Samotná realizácia bola o to zložitejšia, že sme spájali dva projekty, kde sme museli koordinovať činnosti jak pri statickej budiacej súprave, jej skúškach, uvádzanie do prevádzky, tak s investičnou akciou rekonštrukcia 110 kV rozhodne.